pan! Kam idete? Idem zachraňovať ľudské životy. Prestaň ozbrojený a určite riadne rozúrený. A to som aj ja. Boban, zalezte do auta. Kým nezistíme, aká je situácia, nebudeme riskovať. Šaňo, máme megafón. Áno, áno. Sadni, zostaň. Čo som, pes? Buďte ticho, Boban. Počuj, Soňa, nechaj vyjednávanie na mňa. Predsa len s Borisom sa dobre poznáme. Hej, až tak dobre, že ti dnes vrazil do zubov. A... Nechaj to na mňa. Mám kurz vyjednávania. Nech sa páči, megafón. Boris, nemá zmysel klásť odpor. Boris, prečo to nejde? Tak asi ste nám dodali nefunkčné zariadenie. Všetko bolo funkčné. Ešte aj megafón ste pokazili. Ja? Však ty si nedobil baterky. Ale dobil som ich. Jasne, že ich dobil. Dobil ich tak, že ich položil na radiátor. Sú dobité. Ale veď všetci to poznajú, je to osvedčený spôsob. Jasne. Doma tak nabíjam baterky do ovládačky a stačí to. Tak očividne to na megafón nefunguje. Dobre, nemáme funkčný megafón, tak sa s ním spojíme telefonicky, nie? Dobre. No. Volám. Zvoní. Čo chceš ty, podrazák? Soňa, Soň... Boris, tu je majorka Baranová. Taká čest, samotná okresná šéfka. Boris, vzdajte sa a vyjdite von s rukami nad hlavou. Bravo, to vás učili na kurze vyjednávania? Mám tu rukojemníkov, takže ja budem hovoriť, čo sa tu bude diať, dobre? Alebo ich mám postrieľať. Ale že kto to nesmiete, ja som sa len teraz oženil a budem táta. Skopni! Neprovokuj ho. Nevidíš, že je na hlavu. Tebe sa povie, lebo si starý, ale ja som mladý a chcem ešte dať čo zažiť. Starý? Ty šopriak. Ja som muž v najlepších rokoch, ty. Ale mne treba čúrať. Držte huby, lebo to použijem. Pán na škôlkároch. Boris, násilím sa nič nevyrieši. Aké máte požiadavky? Požiadavky? Požiadavky. Nad tým som nerozmýšľal. No ale... Vo filmoch furt pýtajú helikoptéru a penieži aspoň 100 tisíc, no. Počuj si, ty normálny. Ty radíš únoscovi, čo má robiť? No čo? Nie, ale vážne. Aj včera som videl taký film s Bruceom Willisom. Hej, ja som to videl. No. No. A nevidel si, že jedného rukojemníka vždy zastrelí a aj tomu chceš poradiť? Čo? Ale helikoptéra to nie je zlý nápad. Chcem helikoptéru a 3 zlaté tehly z tej dodávky, čo som nechal na hranici. 4, soberte 4. 3 zlaté tehly z dodávky, dobre. Ale helikoptéru? Chcela si podmienky, tu ich máš. Ale ja som čakala, že bude chcieť znížený trest, nie sprostú helikoptéru. Najbližšie je v Poprade. Ale prosím. Ja náhodou poznám jedného pilota. Je už síce trochu senilný, ale zvládol by to. Ale ja nebudem kvôli nejakému bláznovi volať helikoptéru. Ale však by bol ochotný to urobiť, on veľmi rád lieta, má aj rogalo. Boban, nepovedala som vám, že máte sedieť v aute. Kde sedím? V ponorke, alebo čo? Máte mlčať! Hej. Tak čo je s tou helikopterou? Odvezie ma na Ukrajinu, to je, hádam, jasné.